dziewczynka, nie jesteś silna ani cienka, si tak akurat, którego cię mam rad. Liczka masz, a kota róża, potrzebujesz uśren muża, kmarada masz, zamiast awinasz. Žarnovici. Žarnovici sme to najprv nevedeli nájsť, krúžili sme tu asi 15 minút, nakoniec sme tu prišli a zábava hovorila sama za seba. Vy ste zabudli liesť asi z diaľnice, že? My sme liezli neviem odkiaľ kam. Dobre, ja som sa dočítala o vás, že ste najprv že ste vôbec nekoncertovali a že ste tvorili pre virtuálny svet. Kedy ste začali, alebo kedy ste sa rozhodli, že začnete koncertovať? My sme Mafiu Corner začali 2013 pesničkou Zuzulienka. Kto by nepoznal Zuzulienku? Kto by nepoznal, sa pýtam vás teraz vážne, nesrandujem. A v 2015 som sa vrátil z Anglicka, kde sme začali opäť tvoriť oveľa viac vecí. Zistil som, kde žijem, v tom Anglicku 9 rokov, človek si myslí, že to Slovensko vníma nejak inak. Príde túto Slovensko, je znútra úplne iné. Čiže sme zmenili totálny koncept a toto, čo teraz robíme, je pre tých ľudí, aby sa zabávali, aby aspoň na tú 45 minútovku zabudli na tie svoje každodenné problémy. Mia moja, i duša moja, kde mi dala. A že rejme postavte ruky. Ja bych vám prezval aj všetci ruky, hore, ruky, ruky, hore. Hej! Máme ruky! Máme ruky, tam žádno, ruky, hore! A jde píša dlhé, hej, jde to hej, to nás hej, to. A vy ste pôvodne huslista, že? To hej, to treba všetkým hovoriť. Čiže pôvodný koncept bol možno viacej taký akoby klasický? Pôvodný koncept bol taký, že ani som vlastne nemal sa do zapájak ako nejaká tvár. Malo to byť nejak producentsky podchytené a s rôznymi interpretmi, to chvála Bohu vôbec nefungovalo. Nikto s nami nechcel robiť tieto naše koniny, tak som musel na javisku začať liezť ja. Takže deti, ostaňte v škole, lebo budete robiť toto, čo ja. Ideme to nočila, konope, všetci! Nočila, konope! Skývaj! Nočila, Asia Pagay, Mochila, Ruki, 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 Thank you.
čo albumy, vy to nejakým spôsobom asi neriešite. Akým spôsobom? Riešime to, máme už dva, ja som z Prešova, neviem, ak to tu je u vás dve, alebo dva albumy. Dva albumy, u nás dve albumy, máme už dva albumy, no a tento rok možno vyjde ďalší. Takže na Vianoce darček je jasný. Budeme sa tešiť. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Slovenské mamičky.